Ahojte, zdravím všetkých rodičov futbalistov Novobanského klubu. Pripravili sme novú webovú aplikáciu na potvrdzovanie účasti detí a hráčov na jednotlivých udalostiach, tréningoch a zápasoch. Aplikácia bude dostupná na tejto URL adrese, ktorú s vami nazdielame. Zobrazujem teraz to, ako aplikácia bude vyzerať na počítači a na mobile. Prihlásiť sa do aplikácie viete prostredníctvom svojho Gmailového účtu. Pokiaľ ho nemáte a máte inú e-mailovú adresu, je potrebné, aby ste sa s ňou zaregistrovali pre Google účet. Je to iba vyklikanie niekoľko krokov a následne sa budete vedieť prihlasovať aj s inou e-mailovou adresou ako Gmailovou. Treba ísť na túto stránku, vytvoriť účet, zadáte svoje meno, svoj dátum narodenia a tu si vytvoríte svoj nový Google účet, použite svoju e-mailovú adresu, pokiaľ nemáte teda svoj Gmail. Postupujete podľa tých ďalších krokov, ktoré vám bude systém ukazovať. Je to jednoduché, vyklikáte si to a následne budete schopní sa prihlásiť do aplikácie aj pomocou svojej inej e-mailovej adresy, ako je Gmail. Aplikácia je dostupná v angličtine a slovenčine. Prihlásite sa teda svojim Google účtom. A ako rodičia budete vidieť tieto tri karty: hráči, udalosti a kalendár. Vpravo zobrazené na mobile. Keď kliknete na hráča, ukážu sa vám iba hráči, alebo teda deti, ktoré sú vám pridelené, ktoré sú vaše deti. Poskytnete svoje mailové adresy, my ich pridelíme k jednotlivým hráčom. Na karte hráčov teda budete si vedieť preklikávať podľa toho, v ktorom týme je vaše dieťa. Budete vidieť, či sú tam nejaké čakajúce udalosti, tréningy alebo zápasy, prípadne turnaje na potvrdenie, teda to červené číslo. Následne, keď sa prekliknete na zobrazenie udalostí, budete vidieť, ktoré udalosti sú naplánované. V tomto prípade nič nie je dopredu už naplánované, je to iba demo teraz, ale zobrazíme si minulé udalosti. Viete tam zmeniť účasť, príde, nepríde, prítomný alebo ospravedlniť. Ak ospravedlniť, tak napíšete, kvôli čomu nepríde. Následne po veľmi krátkom čase, 1 sekunda zhruba, sa dané ospravedlnenie uloží. Môžete kedykoľvek nám znovu kliknúť a dopísať niečo iné. A opäť sa to uloží, môžete z obrazovky odísť, môžete sa prekliknúť na ďalšiu kartu. Tu vidíte aj ostatných hráčov, ktorí sú v danom týme, ale vy ich neviete meniť, pokiaľ to nie je pridelené ako vaše dieťa. Takže vidíte všetkých hráčov v týme, ale ospravedlnenky a potvrdenie účasti viete dávať iba za svoje dieťa. Viete si filtrovať podľa tímov, tréningov, zápasov a tak ďalej. Rovnakým spôsobom to funguje na mobile, kde to asi väčšina z vás bude riešiť. Informácie sú automaticky synchronizované, je tu tlačítko na refresh. Ďalej máme kalendárové zobrazenie, je trošku rozdielne na mobile a na desktope pre lepšiu čitateľnosť, viditeľnosť. Zobrazíme staršie udalosti. Na mobiloch je rozdelenie po týždňoch, kde si listujete v rámci daného mesiaca. Mesiace si prepínate tu vyššie. Počítačoch vidíte celý mesiac naraz, viete si filtrovať podľa tímov. To sú všetky základná funkcionalita, ktorú ako rodičia budete vidieť a ktorú budete riešiť. Aj v rámci kalendára si viete rozkliknúť danú udalosť priamo a zmeniť, doplniť informácie. Malo by teda ísť o pomerne jednoduchú správu. Ak by boli nejaké otázky, nejasnosti, tak vieme pripraviť ďalšie video na dovysvetlenie, alebo si vieme na nejakom združení, ktoré klub zorganizuje, veci vysvetliť. Niekoľko doplňujúcich informácií. Aplikácia je dostupná na tejto URL adrese, ktorú s vami nazdielame. Občas sa môže stať, že keď budete na niektorej karte a dáte vrátiť späť alebo dáte znovu načítať, že vám môže zostať biela obrazovka. Vtedy sa treba vrátiť znovu, si kliknúť niekde, si uložte túto
adresu do záložiek, aby ste sa na ňu späť vrátili. Aplikácia je prototyp, je stále vo vývoji, takže určite sa tam môžu vyskytnúť nejaké chyby. Preto aj pokiaľ by ste mali nejaké problémy pri zobrazení niečo, nešlo by vám, tak poprosíme o spätnú väzbu a priebežne sa budeme snažiť tieto chyby odľaďovať a aplikáciu upravovať.